Ľudia, a dneska reagujem na Shiro je top part 2. Dobre, takže ideme na videá a teraz dneska budem reagovať na viac videí, lebo on povedal, že robím reakciu na mňa, niekedy robím na neho reakciu, takže na oné. Ideme na jeho populárne video. To je tiež reakcia, no takže to aj že radšej pôjdeme toto. To je dobre, pozerám na to, no tak vypnem ju, lebo už ju nebudem pozerať. No, idem, no poviem Zuze. Prečo máš klítku s nejakým chicken gunom vo svojom domu? Ja viem, že to je hovina. Prečo máš tam tri kreslá? Ja viem, to je dlhé kreslo. Idem von, tak idem. Tam nejde Zúza. A uhadnite, koho to je. To je môj dom. To je môj dom. To hneď vidíš. To hneď vidíte, že to je zelené. Takže to je môj dom. Poviem Zuze a Melvinovi, lebo oni to ešte nevedia. Ťuk, ťuk. Zuza, ťuk, ťuk. OK. Ťuk, ťuk. Tak je možno, že by som aj ja urobil. To zase rúži pri dobrom. Kde budeme A ten Melvin? Čo chce bojovať zase už ten Melvin? extra onými, extra chicken gunmi. To si hráčmi. Shiro, konečne niekto iný. Nejako Melvin, on vždy niečo chce, že o tom dá. No tak čo? Dobre, takže. Bude dosť takú novinku veľkú. No a jakú? Že máme tu nového spoločníka Kru. OK. No teda neviem, či je náš spoločník Kru. No to napíše do komentárov, či je náš člen Kru. To napíše do komentárov. Aha, no tak mi ho ukáž. Tak poď za mnou, býva v tomto zelenom dome. Zaťukaj mu. Som zvedavý na jeho reakciu. Ťuk, ťuk, nový suzet. OK. Otvor, prosím. Ja som tu, idem vás vítať, či, neviem. OK, to je dobrý. Dom! Ja tam mám trezor. Dobre. Chcem každého vítať, keď som tu taký prvý deň. Neviem, prečo mám zapnuté svetlo, vypnem. Aha, vy ste OK, asi, takže. Ja som tu nový, volám sa Lukas a vy ste kto? Ty si urobil môj skin dobrý. To je úplne, že môj skin. A tak, čo ku mňa ťa víta? No, ja ešte pošlem Melvina. No ja ešte pošlem Melvina. Však Shiro ma sem doviedol a tak. A ja budem robiť nejakú 11 minútovú reakciu, potom robíme reakciu na 2 videá a prepáč Shiro, že nebude celé video reagovať, ale do 5 minút. To už nemyslíš vážne zase plešaka? Nie plešaka, však ona chce nového člena. To som ja. To máš tak 100 000? Ne, chcem ti ukázať nášho nového suseda. Nášho nového suseda? Kto je to? Tak ho idem pozdraviť. Ne, to som radšej zacenzuroval, lebo to bol copyright. Ty sa mi povedal, že sa voláš Lukas. Áno, volám sa Lukas. A točím chicken gun. Neviem, čo je toto. Strašne veľa odberateľov mám. No tak to sa mi páči. Chceš ísť k nám na návštevu k Shirovi? Lebo dneska ide dosť dobrý seriál.
No to čo sú za zvuky? To čo sú za zvuky? Asi z tých les a v tom My lese. ideme na vojnu. To aký hlas? Ideme. My toto potrebujeme, toto územie. Oveľa To- silnejší, takže To poďte. aký má hlas? Kto vyhraje? Keď vy vyhrajete, je to vaše, ale keď ja, no tak je to moje. No tak je to moje. No tak je to moje. Ako moju bombu. Jeho hlas. Nestačí, že som mal vojenský výcvik, ale aj pre tebe musím ísť. Lukas, Melvin, Zuzá, doňho. Ho. Myslíš, že proti nám vyhraješ? To som ja. Ja som Lukas. Proti nám nemáš Ok, za chvíľku pôjdeme na druhé video. Ani 0%. A bum. Máme 5 minút, takže teraz ideme na ďalšie video. A toto bude. Ale bude short. Nie short, ale nejaké nové video. Moja crew, ale PvP a skovávačka. OK. Alebo čo? Potom pôjdeme na short. Asi nejaká challenge, no čo, Širo? Aby som myslela, že vyhrajem. Toto je... Ešte 10 minút. Kamaráti, Ne. čo je? Už zase? Nejaká challenge alebo čo? Asi nejaká challenge, no čo, Asi. Širo? Lebo tam je Melvin, to je top a Zuzá top. Ne. Širo. Není to žiadna challenge. Budeme hrať schovávanú na Chicken Haven. Ja myslím, že určite ja vyhrajem, lebo tak nebudeme to takto robiť a OK. ideme hneď. Tak ja vyrobím si mapu a pripojte sa, dobre? No, počkajte ľudia. Tak oni sa už pripojujú. No ešte ne, ani som to nedal ešte. Je to OK. Chicken Haven. A dám tam password, lebo oni to vedia, takže dám Širo. A dám to jedne pre 3 hráčov. Tak. A ideme dať ten server. Dúfam, že kamaráti budú radi. Update grow. No čo kamarádi, už vidíte, sú tu taký updaty, auto tu je, Áno. toto tu je, no, čo si o tom myslíte? No, ja som sa práve teraz pripojila a vidím, že sú tu takých pár updateov. No, počkaj, vôbec kde? No a jedna moja mapa dostáva update dneska, Sorry, že mi takže to tak dneska ju budem trvalo. natáčať. Načítanie Dneska veľmi budem robiť dlhé ten bolo. update. No čo, kto bude prvý? Ja asi budem sadiť na Zuzu. Čo? No, ja dávam Melvin, lebo Melvin bol taký väzeň, že? No, ty si sa od neho inšpiroval, takže ty by si každého mohol nájsť, ne? No práve, to je dobré. Ty sa určite všetkých našiel tak za pár sekúnd. Tak my sa ideme zmenšiť a ideme sa schovávať. Dúfam sa schovať po tým mostom, čo tam vidím nejaký most. Ale neviem, či sa môžu schovať. No, ja by som sa tebou schovala. Ide toto auto takto? Nejde. Tak ide aspoň takto. Ja by som sa schovala za tento televízor. Funguje to? Áno, funguje, OK. ale neprestakuje mi to krídlo. Dá si 5 minút a ideme na shore. Takto, keď príde, no tak ja takto dám a vypustím a nech nepríde sem a stratí sa a ja uteknem. No, Zuzá, to je docela dobré. Dá sa... O, tu sa dá schovať pod tým mostom. Počkaj, čo keď si láhnem? To aj tak ma uvidí, to nie je dobré. Počkaj, môžem sa do tohoto schovať.
Prosím. Áno, dá Neviem, sa prečo je tu čierny chicken, ale to asi je taký bug, keď sa Počkaj, sem do pripojíš. košíku. No Ne, tak do košíka tvoja nemôžem. mapa, no tak tvoja, Dá sa to- ona mapa, čo si saveol, no tak to Počkaj, to ma ti dá neuvidí, lebo veľa ja som- čiernych vecí. Počkaj, neuvidíme, keď prídem. To ti Ne, dá veľa neuvidí ma. vecí, čo sa dajú prefarbiť čierne. Tak, som na svojom. Akože to nemá Kde ešte ste? kód. To musíš potom dať tú paletu a one. To ti dá naspäť na normálne. Tu nikto není. Alebo na tú farbu, čo si tam dal. Mne by sa hodilo toto. Ok, takže dúfam, že ten Shiro urobí na mňa reakciu. Potom, keď robím na ňu reakciu, lebo... Tu zdej, že by. Možno tam. Ne, on ide ku Shirovi. On ide ku Shirovi. Nikto by nechcel ísť do školy. Nikto, dobre. Ale si takto hrajú so mnou akože. Tak chicken motel by to hodilo sa. Na záchode. Nikto. Mývadlo tam je. Tu asi nikto, tam není nikto. Počkaj ešte, ale je pre istotu ešte toto. Ježi, tam není. Ne, to bol copyright, to som musel zacenzurovať, ľudia, to som musel zacenzurovať. Že by chladnička možno. To som musel zacenzurovať. To bol oný copyright. A ježiši, to bol ďalší copyright. To už máme viac, ok, takže teraz ideme na shorty. Ok, tu sa on smeje a Alex plače. On povie čo? A ten sorry kanál, že čo? A tam je pol. Toto je ona, moja no, toto je nejaké moje video. Toto je moja profil fotka. Moje video. Spolu challenge. Shiro je top. To je jeho watermark. Ok, takže teraz dve shorty. Dáme jeho najnovšie video. Ale nie, toto dáme. Normálne, normálne, tabom. Už končí škola. On hackuje sa do systému. Ok, toto video nie, ale dúfam, že ti to nebude vadiť. Sorry, toto není môj kanál, ale toto video vypadá, keby som najlepší youtuber. A mám tu komentár. A toto som urobil, tento komentár som napísal iba tak. Ok, takže teraz. Toto je jeho intro, alebo jeho video. Grow Garden. Ok, toto je celá reakcia a čaute.